Obec Miloslavov leží na juhozápadnom Slovensku v Podunajskej nížine, 8 km juhovýchodne od Bratislavy a 10 km od Šamorína. Blízkosť hlavného mesta, pekná príroda a relatívny pokoj v obci umožňujú vytváranie záhradkárskej oblasti Bratislavy a turistické centrum krátkodobej rekreácie. Základom dnešnej obce Miloslavov, ktorá sa skladá z dvoch častí, Miloslavova a Alžbetinho dvora, sú Alžbetin Majer a Anna Majer. V súčasnosti má Miloslavov 860 obyvateľov. Podstatne starším osídlením je Alžbetin Majer, založený v 13. storočí pri románskom kostole svätej Alžbety. V modrom štíte pod tromi zlatými korunami strieborná zlatoviazaná otvorená kniha s veľkými zlatými písmenami SA. Tri korunky symbolizujú čas Alžbetin dvor a Annin dvor. Dnešná časť Miloslavov symbolizuje kniha s písmenami SA Sankta Anna. Na území dnešnej obce Miloslavov historicky existovali pôvodne dve osady, Alžbetin Majer a Annin Majer. V listine z roku 1244 sa píše, že král Bela IV. Daroval toto územie dvorníkom alebo sluhom Alžbety Uhorskej, Wolfgangovi a Davidovi. Po jej smrti jej brat Belo IV. Nariadil, aby na svojom darovanom majetku postavil kostol na počest svätej Alžbety. V roku 1921 patrili osady Annin dvor a Alžbetin dvor rytierovi Rudolfovi Wiener Waltenovi. Kolónia Miloslavov zaberala dvor Anna Major a časť dvora Ersebed Major. Oba patrili do veľkostatku Péke Gomba a veľkostatku Fél Majora Háza. V roku 1930 sa tieto dve kolónie osamostatnili a boli zjednotené pod spoločným názvom Miloslavov s miestnou časťou Alžbetin dvor a miestnou časťou Miloslava. Už 11. júna 1930 bolo dohodnuté, že názov obce bude Miloslavov a Alžbetin Majer sa zmenil na Alžbetin dvor. Obe kolónie sa spojili a vytvorili novú obec pod spoločným názvom Miloslavov s časťou Alžbetin dvor. Bývalý rímskokatolický kostol svätej Alžbety je najstaršou sakrálnou stavbou, ktorá bola postavená pravdepodobne okolo polovice 13. storočia v románskom slohu. Je to zrejme prvý kostol v Uhorsku postavený na počest svätej Alžbety Uhorskej. Prvá písomná zmienka je doložená v roku 1283. Kostol bol Jurajom Selepšením obnovený v roku 1670 a koncom 18. storočia stratil kostol funkciu Božieho stánku a stavba sa začala používať ako sýpka. Bola strhnutá veža, aby budova ničím nepripomínala svoju pôvodnú funkciu. Bývalý kostol svätej Alžbety slúži ako múzeum, remeselný dvor s expozíciou tradičných remesiel a vidieckého života regiónu. Takisto tu nájdete prehľad dejín i fauny Podunajska. Podunajský remeselný dvor Miloslavove je otvorený od apríla do októbra na individuálne prehliadky každú sobotu a nedeľu od 14. do 16. hodiny.
Bratská jednota baptistov vznikla na Slovensku ešte pred prvou svetovou vojnou. Cirkevný zbor Bratskej jednoty baptistov Miloslavove už od svojho vzniku patril do spomínaných organizačných štruktúr. Slávnostné otvorenie modlitebne sa uskutočnilo 7.11.1926. Na námestí Alžbetinho dvora bola postavená v roku 1947 zvonica železnej konštrukcie za obecné peniaze. Po vysokej zvonici je pod polkruhovou plechovou strechou jeden bronzový zvon. Táto zvonica sa nachádza v časti Miloslavov. Bola vysvetená 18. augusta 1935. Tiež má jeden bronzový zvon. Božia múka bola postavená asi v rokoch 1822 až 1813. Spomína sa ako kaplnka svätej Alžbety. Božia múka je štíhla štvorcová stavbička s rozšírenou hornou časťou, kde sú štyri niky, ktoré sú bohužiaľ prázdne. Zaslúžila by si rekonštrukciu. Ústredný kríž v časti Alžbetin dvor bol postavený roku 1985 a je osadený na stupňovitom podstavci. V roku 1910 bol na tomto mieste drevený kríž s malovaným plechovým korpusom a v roku 1930 prenesený na cintorín. So stavbou tohto kostola sa začalo 15. septembra 1997. Je umiestnený v obecnom parku v časti nazývanej Alžbetin dvor nedaleko starého kostola svätej Alžbety, dnes remeselného domu. Pôdorys nového kostola má tvar lode, ktorá symbolizuje Petrovú loďku a tá Kristovú cirkev. Vnútro lode je otvorené. Strechu drží 12 trámov, ktoré predstavujú 12 apoštolov. V strede lode je nadsvetník s vitrážou, ktorá znázorňuje premeny súčasnej doby. Plameň má predstavovať vnútorné postoje ľudstva, vojny a nepokoje. Ľava strana vitráže má znázorňovať formou dažďa, padajúcich hviezd, slnka a prelomeného mesiaca prírodné katastrofy, zemetrasenia, výchry a búrky. V hornej časti zobrazená holubica je znakom Ducha Svätého, ktorý sa znáša nad všetkým pozemským nepokojom. Zasvetenie nového kostola Božiemu milosrdenstvu zvýrazňuje tak starú kresťanskú ideu milosrdenskej lásky a robí ju aktuálnou aj v dnešnej dobe. Moderný kultúrny dom Miloslavov bol postavený v rokoch 1967 až 1972. Je to obdĺžniková budova so štíhlým priečelím. V cintoríne na Alžbetinom dvore nechýba dom smútku z roku 1971, postavený v štýle kaplnky, a taká istá budova domu smútku je aj v cintoríne Miloslavove. Dominantou námestia na Alžbetinom dvore je nová budova obecného úradu a kultúrneho domu. Budovu v rokoch 1997 až 1998 prestavali z pôvodnej stavby požiarnej zbrojnice. Zaujímavo riešeným farebným fasádam dominuje vysoká veža požiarnej zbrojnice. V zlúčenej obci nájdete mnoho kolonistických domov so zaujímavými fasádami, oknami a lizénami. Miloslavove nechýbajú základné vybavenia ako potraviny, pohostinstva, reštaurácie, materská škola, základná škola, komunitné centrum, praktický lekár či oddychové zóny v oboch častiach Miloslavova. Nechýba tréningový areál, ktorý slúži na výcvik a prípravu koní.
Súčasťou tohto areálu je aj telocvičňa a šermiarska sála. Úlohou a víziou do budúcna je zachovať obec Miloslavov na želanom stave, v ktorom sa bude mesto alebo obec nachádzať. Je toho potrebné urobiť veľa. Chýba napríklad cyklochodník, dostatok parkovisk, dobudovanie kanalizácie, revitalizovanie parku a mnoho ďalších úloh. Prajeme obyvateľom tohto krásneho kúta Slovenska, aby sa im podarilo splniť väčšiu časť programového rozvoja obce.